Je čas na ďalšie stretnutie v rámci série Programujeme s Yetim. Je čas na stretnutie s PHP, MySQL a editorom VS Code. Práve ten editor VS Code bude hrať v dnešnom dieli dôležitú úlohu. Spustím si MAMP, naštartujem servery, Apache server a MySQL server. Z tejto stránky budem potrebovať tento port 8889. Vďaka tomuto portu sa pripojíme aj z VS Code k našej databáze. Takže môžem to zatvoriť a otvoriť si VS Code v priečinku PHP. Tu máme jediný súbor index.php. Máme tu žiadosti. Túto žiadosť som zakomentoval. Nemusí byť zakomentovaná, pretože ju vlastne nikde nepoužívame. Ale teraz zrušíme použitie toho príkazu tej žiadosti zmeň. Takže toto môžeme zakomentovať. Môžem to zakomentovať blokovo. No a zmením tú žiadosť. Vložiť. Pridám tam ešte ďalšie meno. Napríklad potok. A nechám mu to isté heslo z bažín, aby som zistil, že či to MD5, tá funkcia MD5, hašovacia funkcia, zakoduje to heslo pomocou rovnakých znakov, alebo to zmení. Tu dáme iný e-mail, dáme potok. Môžeme to uložiť a môžeme to aj spustiť. Takže prejdem na tú moju stránku. Mám tu znak, že je všetko v poriadku. No a či je naozaj všetko v poriadku, či sa aj nový užívateľ potok vložil do databázy, to zistíme priamo vo VS Code. Nainštalujem si rozšírenie MySQL a tento nástroj na manažovanie. Takže inštaluj. Dáme znovu nahrať, aby sa tá funkcia aktivovala. A keď to teraz zatvoríme, vidíme, že nám tu pribudlo MySQL. Môžem na to kliknúť. Mám tu localhost. Mám tu moju databázu Code Combat. Keby som si chcel pridať nejaký iný server, tak robím to cez toto plusko a tam zadávam meno, hostname, v našom prípade to bolo localhost, potom tam zadávam aj užívateľa, heslo, to myslím, že je všetko. Nezadávam tam meno databázy. Takže keď si teraz vytvorím nový priečinok, nie nový priečinok, nový súbor, toto zruším, tak vytvorím si nový súbor, napríklad výpis bodka a teraz SQL. Nebudem inštalovať žiadne rozšírenie a tu si dám žiadosť SQL, žiadosť, žiadosť jazyku SQL, vyber všetko, všetko je hviezdička z tabulky užívateľa. Nedávam tam meno databázy. Keď to dám takto a uložím, tak by to nemalo fungovať, pretože
ten príkaz nevie, z aké databázy má tú tabuľku užívateľia vybrať. Si to môžem označiť, dám pravé tlačítko a mám tu možnosť bash MySQL query. Ak si spomeniem, aká je skratka, tak to aj priblížim. Dobre. Tu mám. Skratka je alt command rovná sa a tu mám tento vrchný príkaz, spustím. Môžem to dať späť. Takže spúšťam ten príkaz a máme tu chybu databázy. Nie je vybratá databáza. Tú databázu môžem vybrať tak, že dám code combat bodka užívateľia. Uložím to a idem to spustiť znovu. A tento raz je to už všetko v poriadku. A mám tu dvoch užívateľov, aj toho nového užívateľa menom Potok. A vidíme, že MD5 zahašovalo to heslo z bažin rovnako. To znamená, existujú na internete tabulky, kde k tomu zhašovanému heslu sa nájde originálne heslo. Takže ani to hašovanie nie je všemocné. No a týmto končím túto krátku lekciu, kde sme si ukázali, ako pracovať s MySQL priamo z VS kódu. Tento raz sme príliš nepracovali s PHP kódom. Je čas vypariť sa.